Prvá junová sobota sa v Novej Stráži niesla v znamení veselého rodinného dňa. Konal sa futbalový turnaj, varil a jedol sa guláš, znela hudba, futbal si zahrali aj rodičia s deťmi a súťažilo sa aj v kopaní jedenástky. Od skorého rána až do obeda hrali mladí futbalisti športového klubu Dynamo zápasy regionálneho futbalového turnaja. Járási bajnokságot sajnos a COVID miatt nem tudtuk lejátszani. Zápasy okrem okresnej súťaže sme žiaľ kvôli COVIDu nemohli odohrať. Preto sme zorganizovali tento turnaj, aby sme si zahrali aj s tými, s ktorými sme sa v rámci súťaže nemohli stretnúť. Sme veľmi radi, že sme všetky zápasy vyhrali. Naše družstvo A v kategórii U11 si teda vybojovalo víťazstvo v okresnej lige v sezóne 2020-21. Járási bajnokság győztesei. Pri príležitosti rodinného dňa v Novej Stráži odovzdali do užívania skutočnú atrakciu – futbalový selfie bod. Pandémia síce zasiahla do harmonogramu okresnej ligy, avšak život novostrážskeho klubu ochromiť nedokázala. Vďaka sponzorom stávali, prerábali počas celého roka. Ba dokonca rozšírili aj rady svojich členov. V súčasnosti športuje v rámci SK Dynamo takmer 80 detí. Nagy öröm számunkra, hogy COVID ellenére megtartottuk játékosainkat, sőt, gyarapodott. Sme veľmi radi, že napriek COVIDu sme si našich hráčov udržali, ba dokonca sa počet našich hráčov zvýšil a máme už aj škôlkárske družstvo. Naša akadémia teda má už družstva A a B v kategórii U11, družstvo U13 a aj U15. Vymenili sme tribúnu tak, ako sme sľúbili. Vytvorili sme multifunkčné pieskové ihrisko, kde sa hrá volejbal, futbal, konajú sa kondičné tréningy. V tomto roku pribudol ešte vzadu jeden pahorok, kde mávame kondičné tréningy. Premiestnili sme, zrekonštruovali a rozšírili aj našu dráhu street workoutu. Idén még pluszba gyarapítottuk hátul egy mesterséges dombal, ami erőnléti futásokra szolgál. A stadion udvarában lévő street workout pályánkat áthelyeztük, felújítottuk és bővítettük. Na túto mestskú časť nezabúda ani samospráva, ktorá podporuje pohyb a šport. Cieľom je, aby športové ihrisko slúžilo všetkým pohybuchtivým novostrážanom. Snažíme sa celý športový ale alebo bývalý futbalový klub riešiť teda spôsobom, že to nemá slúžiť úplne že len futbalu, ale ako miestne športové stredisko alebo teda miesto so športovými aktivitami pre celú dedinu. A z tohto hľadiska v podstate sa snažíme dať do poriadku telocvičňu, kúrenie, osvetlenie. Tento rok zase budú ďalšie investície, keď obnovíme bývalú kolkáreň, z ktorej bude jedna miesto, kde sa bude dať cvičiť aerobík, zumba. A práci ešte zďaleka nie je koniec. Plánujú vytvoriť klubovú miestnosť, fitnessový komplex, zelené pásmo a parkoviská. A nezabúdajú ani na tých najmenších. Sústavne rozširujú aj detské ihrisko a športový štadión sa postupne stáva skutočným komunitným centrom. Futbalová akadémia SK Dynamo 1936 vznikla v Novej Stráži pred 4 rokmi. Za svoje najdôležitejšie poslanie považujú výchovu dorastu.